Mohli by ste v krátkosti predstaviť postavu, ktorú vo filme hráte? Takže moja postava sa volá Karin Lubková, je to maskerka v divadle, je to v podstate mladé, moderné dievča, istým spôsobom výstredné. Je určite cieľavedomá, vie, čo v živote chce a snaží sa to dosiahnuť za každých okolností. Povedala by som, že je taká veľmi živá vlastne v rámci tej komunity, v ktorej sa nachádza. Mala by byť niečím asi výnimočná. Myslím, že je úprimná. Zároveň však dokáže byť falošná. A neviem, asi má v sebe... Pre mňa má v sebe nejaké také korenie, ktoré by malo vlastne ako keby ju oddeľovať oproti tým ostatným ľuďom. A vďaka čomu si sa rozhodli, že pôjdete do tohto filmu? Čo vás zaujalo na tomto projekte akoby najviac? No tak v prvom rade scenár. Teraz v podstate je taká ako keby linka, dá sa povedať, politických filmov posledné obdobie na Slovensku. A myslím si, že je to veľmi dobré, pretože je správne, aby sme vedeli, čo sa dialo v našej krajine. A zaujalo ma scenár v prvom rade. Potom zaujal ma cast. V podstate s Jonášom som už spolupracovala taktiež s režisérom predtým, takže vedela som pravdepodobne, čo môžem od neho čakať. Takisto som si pozerala film, ktorý robil predtým. A neviem, zdalo sa mi to ako veľmi, veľmi dobrá spolupráca a dúfam, že nakoniec nám to aj vyjde a budeme všetci spokojní. Prečo ste sa rozhodli ísť do tohto projektu? No tak z jednoduchého dôvodu. Celovečerné filmy na Slovensku sa predsa len, aj keď sa to zlepšilo tá situácia, nenakrúcajú tak často a tento projekt aj tematicky, scenaristicky a myšlienkovo ma tak zaujal, že bez rozmýšľania som samozrejme prijal túto ponuku. Keď som si po dohode s režisérom, ktorých veľmi dobre poznám, aj scenaristom a producentom, teda Marianom Ečkom a režisérom Jonášom Karáskom a prebrali aj moju postavu, ktorú by som mal stvárnuť aj v tomto filme, tak sme sa zhodli na tom, že tá spolupráca by pre nás všetkých mohla byť prínosná a tým, že sme spolupracovali už pred pár rokmi na filme Kandidát, ktorý myslím, že mal celkom veľký ohlas, tak ja verím, že aj teraz s týmto filmom sa nám to podarí. Mohli by si trocha predstaviť svoju postavu, ktorú hráte vo filme? No tak príbeh sa odohráva v 90. rokoch v období Havlových amnestí. Moja postava sa volá Richard Kelemen. Som veľmi populárny slovenský herec, ktorý so svojou manželkou, ktorá je doktorka, a sa zapletú do situácií počas zmeny, vlastne počas nežnej revolúcie a začnú sa profilovať ako veľmi revolučne. No a zo mňa sa stane, popri tom, že som známy herec, v rámci týchto dejinných zmien, ktoré sa odohrávajú, aj vplyvný politicky činný človek. Stanem sa hovorca vlastne prezidenta Havla. Ste obklopení vo filme krásnymi ženami. Ako sa vám spolupracovalo alebo spolupracuje teda s Aňou Geislerovou a Natáliou Germany? No tak Aňa hrá moju manželku a my sme sa už pred pár rokmi stretli pri jednom televíznom projekte, takže sme sa trošku poznali, takže to bolo, myslím, príjemné stretnutie a príjemné. Samozrejme, je to fantastická profesionálna herečka, takže je to pre mňa zážitok s ňou spolupracovať. A Natáliu poznám ako pedagóg tým, že pôsobím aj na škole, Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Poznám ju ako zo školy, ako študentku, nie priamo moja študentka, ale poznáme sa z videnia. Videl som ju vo viacerých divadelných študentských inscenáciách, tak ja si myslím, že je veľmi šikovná a talentovaná, má pred sebou veľkú kariéru.